Predstavme si takú situáciu, že človek vojde do banky a povie si, že chce kúpiť 10% podiel v nejakej akciovej spoločnosti. Klasická investícia. Hej, lenže tou akciovkou nie je nejaký bežný technologický startup, tou akciovkou je samotný štát. Fúha. No, a človek si kupuje garantované miesta vo vláde, nejaké tie kreslá štátnych tajomníkov a vplyv na verejné obstarávania a čo je na tomto najlepšie, ten štát ešte danej politickej strane ani nepatrí, ešte ani len nevyhrala voľby. Ale vy už máte v trezore podpísanú zmluvu. Presne tak, zmluvu s garanciou budúcich ziskov. Akože znie to ako úplná zápletka z nejakého politického thrilleru. Znie to tak, no a pritom je to podľa tých materiálov, ktoré dnes máme pred sebou, úplne reálny, podrobne zdokumentovaný mechanizmus toho, ako sa u nás reálne formovala politická moc. Čiže žiadna fikcia, proste je to zachytené na papieri. Takže vítajte pri našom dnešnom detailnom ponore. Dnes máme na stole niečo naozaj mimoriadne rozsiahle. Sú to poznámky a úryvky z knihy s názvom Fikokrácia. Jasné, od autorov Mariana Leška a Moniky Toudovej. Hej, presne, vydanej v roku 2025. A našou dnešnou misiou je zobrať tento text, nejako ho rozložiť na súčiastky a pochopiť, ako sa od úplných základov buduje systém, ktorý samotná kniha nazýva štátom organizovanou systémovou korupciou. Chceme zistiť nielen to, čo sa stalo, ale hlavne to, ako presne tie mechanizmy v praxi fungovali. Hej, len tu hneď na úvod musíme urobiť jednu nevyhnutnú a vlastne veľmi dôležitú zastávku. Jasné, poďme na to. Ten materiál, do ktorého sa dnes ponárame, no on pracuje so živou modernou históriou a obsahuje veľmi silne politicky zafarbené témy. Rozhodne. Preto chcem hneď na začiatku vyslať jasný signál. Táto naša analýza, ani my dvaja, tu v žiadnom prípade nehráme rolu nejakých politických arbitrov. Presne. Nestaviame sa na stranu pravice, neobhajujeme lavicu a vlastne našou úlohou nie je ani potvrdzovať či odsudzovať názory samotných autorov tej knihy. Sme tu čisto na to, aby sme nestranne reportovali o faktoch a tvrdeniach, ktoré ten originálny text predkladá. Hej, aby sme pochopili túto politickú anatómiu presne tak, ako ju ten zdroj opisuje. A tá anatómia, no, ona má svoju jasnú vývojovú krivku. Nebudeme len tak skákať od jednej kauzy k druhej. Pozrieme sa na to ako na evolúciu jedného politického startupu. Dobre. Od takéhoto prvotného formovania flexibility v tých 90. rokoch cez biznisový model vzniku strany Smer až po to, ako táto inštitúcia, keď sa dostala k reálnej moci, začala spláčať dividendy svojim akcionárom. Dobre, poďme si to teda rozobrať. Mňa osobne vždy fascinovalo, ako sa z radového liavičového poslanca na začiatku 90. rokov stane ten hlavný architekt celého tohto systému. Keď sa pozrieme na tie úplné začiatky, čiže roky 1991 až 1994, tak ten text tam vyťahuje jeden fakt mimoriadne ironický detail. Zostala som z neho celkom prekvapená. No autori tam upozorňujú na obrovský paradox, ktorý v dnešnom kontexte pôsobí až surreálne. Dnes je pre tohto politika Roberta Fica absolútne kľúčové tvrdé odmietanie zahraničného vplyvu. Hej, veľmi často spomína meno Georgea Sorosa. Presne, cielene na to upozorňuje. Ale poďme späť do toho roku 1991. Fico, vtedy mladý právnik, pracuje na prekladoch dôležitých dokumentov OSN o ľudských právach. A hádajme, kto túto jeho prácu financoval. No, asi tuším, kam tým mierime. Boli to peniaze práve od spomínaného amerického finančníka Georgea Sorosa. Wow. Išlo to cez vydavateľstvo Archa a to vydavateľstvo v tom čase neviedol nikto iný ako známy disident Martin M. Šimečka. Tak to je taká tá hysterická irónia. V scenári k filmu by to asi škrtli ako príliš pritiahnuté za vlasy. Presne tak. Ale tá kniha nás hneď presúva k momentu, ktorý bol pre jeho formovanie asi oveľa dôležitejší, k tej slávnej noci dlhých nožov. Október, respektíve november 1994. Hej, pre kontext to bola tá neslávne známa noc, keď novozvolená koalícia Vladimíra Mečiara doslova prevalcovala štát a odvolala desiatky štátnych funkcionárov počas jednej noci. A celá opozícia vtedy na protest demonštratívne opustila sálu. Až na jedného človeka. Fico tam zostal sedieť a viedol s tým Mečiarovým valcom odbornú právnickú debatu. Sám proti všetkým. A presne tu sa podľa autorov ukazuje ten jeho prvotný modus operandi. Zatiaľ, čo iní zvolili taký ten morálny protest, on tú situáciu poňal čisto pragmaticky. Tu by som ale na moment chcela trochu rýpnuť. Nech sa páči.
Keď sa na to človek pozrie tak nejak s odstupom, nie je to vlastne ukážkový príklad obrany parlamentnej demokracie? Ako to myslíš? No, predstavme si, že celý náš futbalový tím zistí, že rozhodca je podplatený a strúcu odjede do šatne. Ale my tam jediní zostaneme a aspoň sa snažíme dohrať ten zápas podľa pravidiel. Nebol to vlastne dosť hrdinský krok? No, znie to veľmi ušľachtilo, kým sa nepozrieme na to, čo nasledovalo hneď potom. Autori knihy totiž dodávajú kľúčový kontext. Áno, Fico vtedy získal obrovskú mediálnu pozornosť. Ukázal sa ako konštruktívny oponent. Lenže v zápate Vladimír Mečiar, ten istý Mečiar, ktorého kroky v tú noc Fico tak odborne kritizoval, mu ponúkol štátnu funkciu. Počkej, fakt? Akú funkciu? Post agenta, ktorý mal túto čerstvo sformovanú Mečiarovú vládu zastupovať pred Európskym súdom pre ľudské práva. A presne to je ten point. Právne zastupovať štát pred takýmto medzinárodným súdom nie je len nejaká úradnícka stolička. Podľa autorov tým v podstate dodával Mečiarovému režimu legitimizáciu na západe. Dával mu punc odbornosti. Čiže takto. A to je tá kľúčová vec, flexibilita. Ak jednu noc bojujete proti valcovaniu demokracie a o pár mesiacov neskôr ten istý valec reprezentujete v Štrasburgu, dokazuje to, že vašim hlavným nástrojom nie sú nejaké pevné hodnoty, ale schopnosť prispôsobiť sa kariérne. Chápem. A z tejto osobnej flexibility sa plynule dostávame k momentu, kedy sa táto vlastnosť premenila na inštitúciu. Sme v roku 1999 a vzniká projekt Smer. A hovorím zámerne slovo projekt, lebo z tých zdrojov jasne vyplýva, že toto nebolo žiadne organické hnutie z námestí. Ani náhodou. Kniha opakovane pripomína, že Smer vznikol ako čistý, no chladnokrvne vykalkulovaný marketingový produkt. Marketingový. Hej, hlavným architektom v pozadí bol vplyvný podnikateľ Fedor Flašík. A s ním celá sieť ľudí, ktorí predtým profitovali z mečiarizmu. Sám Flašík sa tým mimochodom vôbec netajil. Hej, ja som tuším čítala, že to k niečomu prirovnal. Na jednej konferencii verejne prirovnal budovanie politika k tvorbe brandu pre Coca-Colu. To je neuveriteľné. Mečiarova éra už končila a oligarchovia v pozadí vedeli, že potrebujú nový subjekt, novú tvár, ktorá by garantovala ochranu ich záujmov. A našli toho flexibilného pragmatika z roku 1994. Tu sa dostávame k detailu, ktorý ma pri čítaní podkladov naozaj úplne zarazil. Spomínali sme tu analógiu s nákupom akcií v štáte. Kniha to dokladuje tzv. Zmluvou s Ľubomírom Blažkou. Áno, tak to je absolútny klenot pre pochopenie celého toho systému. Existuje reálny fyzický dokument. Zmluva, podľa ktorej tento podnikateľ vložil do tohto politického startupu 32 miliónov slovenských korún. Čo je dnes zhruba 1 000 000 eur, hej? Presne. A čo za to podľa zmluvy dostal? Zdaleka to nebolo len poďakovanie. Hej, pozerám tu do poznámok, mal garantované 3 miesta na kandidátnej listine do parlamentu, tuším to bolo v prvej 20-ke, mal slúbené pozície v dozorných radách a čo je absolútny bizar, on tam mal perom, rukou dopísaný nárok na pozíciu štátneho tajomníka. Áno. Rukou, ako keď si človek do nákupného zoznamu pripíše rožky a mlieko. A všimnime si ešte jeden kľúčový detail z toho dokumentu. Výslovne sa tam v knihy uvádzalo, že Blažkové nároky sú, citujem, rovnocenné s ostatnými sponzormi. Čiže on nebol jediný. Vládol Mečiar, išlo o hrubú silu. Majetok sa jednoducho rozdal cez divokú privatizáciu svojim ľuďom. Miliardy. Potom prišla prvá Dzurindová vláda. Tam autori spomínajú osobu Gaba Palacku. Ten model podľa knihy fungoval tak, že štát majetok síce nerozkrádal priamo, ale vyberal provízie za štátne rozhodnutia. Taký mýtny systém. Hej, ale to, čo vytvoril Smer, je podľa autorov úplne iný level. Oni nepredávali lístky na konkrétny zápas. Oni založili akciovú spoločnosť a predali vplyv na riadenie štátu ešte predtým, než vôbec nejakú moc mali. A presne toto definuje tú systémovú korupciu. Lebo ak sa takto rozdajú karty, tak v momente, keď tí ministri a poslanci reálne zasadnú do funkcií, už vlastne nefungujú ako verejní činitelia s mandátom od občanov. Ale ako manažeri firmy? Presne. Ktorých úlohou je generovať zisk a vyplácať dividendy svojim skrytým sponzorom.
Samotný výkon tej moci sa stáva len nástrojom na splácanie dlhov. Kniha tu detailne odkazuje napríklad na známy spis Gorila. Jasné, ten opisuje prepojenie na finančné skupiny. Dobre, poďme logicky ďalej. Startup vyzbieral peniaze, vyhral voľby a v roku 2006 prichádza prvá Ficová vláda. Spojenie s Mečiarovým HZDS a Slotovou SNS. Akcionári si prichádzajú po dividendy. Kniha to označuje ako začiatok bezprecedentného lovu na verejné zdroje. Poďme k prvému konkrétnemu mechanizmu. Nástenkový tender. Ministerstvo výstavby. To mala vtedy pod kontrolou SNS. Predmetom bolo rozdelenie eurofundov v hodnote 120 miliónov eur. To je obrovská suma. Obrovská. A zákon samozrejme vyžaduje, aby bola takáto zákazka verejne vyhlásená. Aby sa mohli prihlásiť rôzne firmy a štát by dostal najlepšiu cenu, nie? Presne tak to má fungovať. Ako to však prebehlo v praxi? Oni ten oznam o súťaži síce fyzicky vytlačili na papier, ale pripli ho len na malú korkovú nástenku na chodbe ministerstva. To už samo o sebe znie smiešne. A čo je podstatné, tá chodba sa nachádzala za zamknutými dverami. Prístup tam mali len zamestnanci ministerstva s bezpečnostnou magnetickou kartou. Mne to príde, ako keby chcel niekto usporiadať celonárodnú pátračku a výherný žreb, ale ten žreb zavre k sebe do trezoru, kód povie len 2 najlepším kamarátom a potom do novín napíše, že vyhrať mohol ktokoľvek, kto išiel okolo. Úplne presná paralela. Kto to vlastne vtedy vyhral? Aké obrovské prekvapenie, vyhrali to firmy Avokát a Zamedia, ktoré mali extrémne blízko k vtedajšiemu predsedovi SNS Jánovi Slotovi. Tu ale do hry vstupuje opäť osoba premiéra. Fico totiž predtým veľmi razantne sľuboval, že ak sa objaví akékoľvek podozrenie z korupcie, ministra odvolá, a teraz citujem, do 3 minút. Do 3 minút, hej. Lenže pri tomto tendri ministra Janušeka dlho politicky chránil a držal nad vodou. A keď už ten mediálny tlak neúnosne narastol, tak ho konečne odvolal. Ale kým ho vlastne nahradil? Nahradil ho Igorom Štefanovom. A tu je ten bizarný detail celého mechanizmu. Štefanov bol totiž dovtedy úradníkom na tom istom ministerstve, ktorý celú túto schému s nástenkou reálne architektonicky vymyslel. Čiže on to vymyslel a on nahradil toho ministra. Človeka, ktorý ten podvod len politicky kryl, nahradili človekom, ktorý ho technicky zrealizoval. To je majstrovská rošáda. Mimochodom, obaja títo páni o 11 rokov neskôr skončili vo väzení na 11 a 9 rokov. Odsedeli si to. Kniha ale poukazuje na jeden hrozne absurdný moment. Premiér si neskôr toto ich odsúdenie verejne pripisoval ako svoj vlastný obrovský úspech v boji proti korupcii. Aj keď predtým ten systém dlhé mesiace aktívne chránil. Čo nás plynule privádza k ešte rozsiahlejšej kauze, ktorá ukazuje, ako veľmi hlboko to celé siahalo. Kauza emisie. Tu už nie sme pri nástenkách, tu sme pri medzinárodnom obchode. Počkaj, dajme tu taký malý rýchly slovník, lebo asi nie každý je odborník na environmentálnu ekonómiu. Čo presne tam ten štát predával, lebo emisné kvóty znejú strašne abstraktne. Predávali sme vzduch? V podstate áno. Zjednodušene povedané, v rámci medzinárodných dohôd dostane každý štát určitý limit, koľko skleníkových plynov môže vypustiť do ovzdušia. To sú emisné kvóty. Takže povolenky na znečisťovanie. Presne. Keďže Slovensko malo týchto povoleniek prebytok, mohlo ich legálne predať štátom, ktoré znečisťovali viac a tie povolenky nutne potrebovali, napríklad Japonsku. Bola to štandardná vec, z ktorej náš štátny rozpočet mohol mať obrovský príjem. Lenže my sme to nepredali priamo nejakému inému štátu však. Zdroje hovoria o firme menom Interblue Group. Namiesto toho, aby sme rokovali s japonskou vládou, štát predal kvóty na rýchlo založenej schránkovej firme Interblue. A ten podvod bol v cene. My sme im to predali za 5 € a 5 centov za tonu. Len pre porovnanie, Česi to v tom istom čase predávali za zhruba 10 € za tonu. Dvojnásobok? A Interblue tie naše lacno nakúpené kvóty obratom predala japonským agentúram za plnú trhovú cenu. Či je čisto na tom rozdiele v cene, úplne bez akejkoľvek práce, prišiel štát do 47 miliónov eur. To nie je drobná chyba v Exceli. To teda nie je. A kniha odhaľuje niečo, z čoho fakt mrazí. Vtedajšieho premiéra pred týmto tunelom údajne varovala samotná SIS, čiže tajná služba. V lete 2008 mu dali na stôl správu, že sa pripravuje masívne okradnutie štátu. Zasiahol nejako? Zasiahol, ale opäť veľmi špecifickým spôsobom. On síce odvolal vtedajšieho ministra životného prostredia, Jaroslava Izáka. Kvôli emisiám, to je jasné. Práve že vôbec nie. Dôvodom na odvolanie bola úplne iná vec.
Fico ho odvolal s odôvodnením, že ministerstvo poskytlo dotáciu 200 000 korún na inštaláciu solárnych panelov pre svokru jednej zo zamestnanky. Prosím? Premiér vtedy pred kamerami hrmel, že hoci to bolo možno zákonné, bolo to neetické a on to nebude tolerovať. Dobre, skúsme to spracovať. Premiér má tajnú správu, že štátu mizne 47 miliónov eur v pofidernom kšefte. A on namiesto toho, aby zastavil predaj, vyhodí ministra za solárne panely pre nejakú svokru za 200 000 korún. Presne tak. Veď to nedáva absolútny žiadny smysel, ak chcel chrániť verejné financie. Ak sa pozeráme na verejný záujem, nedáva. Ale autori knihy vysvetľujú, že mocensky to dáva dokonalý smysel. Pripomína to skôr pravidlá mafie. Fico ho neodvolal za to, že kradol. On ho potrestal za to, že ľudia okolo SNS-a sa pokúsili urobiť obrovský biznis poza jeho chrbát. Slota sa proste utrhol z reťaze. Aha, takže išlo o vnútornú deľbu koristi. To by potom veľmi dobre vysvetľovalo tú známu nahrávku z kancelárie Dobroslava Trnku. V tých podkladoch sa spomína, že vtedajší minister financií za Smer, Ján Počiatek, tam s prokurátorom uvoľnene diskutoval o tejto kauze. Legendárna nahrávka. A Počiatek tam s takým cynickým obdivom hovorí, že Slota to vymyslel geniálne a že v tom, citujem, oholil aj Fica. Tieto nahrávky odhalili celý ten mentálny svet. To nebola debata o tom, ako chrániť rozpočet. To bola debata o tom, kto koho lepšie prekabátil pri rozdeľovaní. Kniha inak dokladuje, že neskôr do tohto emisného biznisu potichu vstúpili aj ľudia z biznisového pozadia Smeru. Čiže koalícia sa udržala a išlo sa ďalej. To nás vlastne privádza do 4. časti nášho ponoru, ku úplnej arogancii moci. A text tu ukazuje, že systémová korupcia nebola výsadou len SNS. Všetci sa učili extrémne rýchlo. Vezmime si mýtny tender z roku 2009. Tam vyhralo konzorcium Skytl, hoci spomedzi 4 uchádzačov dalo suverene najdrahšiu ponuku. Zvyšných proste vylúčili. Výsledkom bolo predraženie o zhruba 281 miliónov eur. Fúha. Zase sme pri schránkových firmách. Na Cypre, kde nikto nevie, kto je vlastník a kam odchádzajú verejné peniaze. A pre ilustráciu v Nemecku víťaz podobného tendra bral 15% z výnosov mýta. Skytl na Slovensku zinkasoval podľa zdrojov neskutočných 60%. 60, to je neskutočné. To je presne ten moment, keď arogancia moci stráca akékoľvek zábrany. Vidíme to aj v kauze Typos, kde nešlo len o predraženú zmluvu, ale o to, ako zneužiť samotný súdny systém. Poďme si prejsť aj toto. Štátna lotéria Typos viedla dlhoročný súdny spor so schránkovou firmou Lemikon. Išlo o obrovské peniaze. A štandardne by sa štát bránil na súde do poslednej chvíle. Obzvlášť, keď mal šancu ten spor vyhrať, čo sa mimochodom po rokoch aj potvrdilo. Ale minister financií Počiatek rozhodol, že štát to vzdá. Podpísal mimosúdnu dohodu a expresne poslal 13,5 milióna eur priamo na Cyprus do anonymnej schránky. A opäť sme pri tých nahrávkach z prokuratúry. Počiatek s generálnym prokurátorom Trnkom doslova riešia to, ako to celé na verejnosti urobiť tak, aby, citujem, nevyzerali ako hlupáci. Využili prokuratúru na legitimizáciu toho, že poslali milióny na Cyprus. To je taká tá legalizácia lupu. Ale ak by sme hľadali moment, kde systémová korupcia padla na úplné morálne dno, kniha nás nasmeruje na tzv. Sociálne podniky. Lebo tu už nešlo o abstraktné emisie. Európska únia poslala Slovensku 12 miliónov eur, tieto peniaze boli určené na pomoc tým najzraniteľnejším nezamestnaným a znevýhodneným ľuďom. Ale ako sa dajú ukradnúť peniaze, ktoré únia prísne kontroluje a audituje? Ten mechanizmus bolo brzo jednoduchý. Peniaze sa namiesto ľuďom začali posúvať spriazneným firmám na rôzne marketingové veci. Lenže problém bol ten bruselský audit. Kontrolóri by okamžite žiadali peniaze späť a dali by obrovské pokuty. A tu prichádza ten trik, z ktorého mne osobne zostáva rozum stáť. Aby sa vládna garnitúra kompletne vyhla európskemu auditu, ministerstvo jednoducho stiahlo žiadosť o preplatenie. Požiadali Brusel, aby z tých miliónov preplatil len symbolických 330 000 eur. A ten obrovský zvyšok? Ten zatiahol štát zo štátneho rozpočtu. Čiže ho zatiahli daňoví poplatníci. Do bodky. To je v podstate ako študent, ktorý napíše záverečnú prácu a je to kompletný plagiát. Vie, že by ho prísna komisia vyhodila, takže predtým, ako ju odovzdá, povie profesorovi, že on si ju ohodnotí sám, dá si 5 a ešte aj zaplatí pokutu. Len s tým rozdielom, že on tú pokutu nezaplatí z vlastného vreckového, ale ukradne to z peňaženky nám všetkým. Výborná analógia.
Autori to hodnotia ako ukážku toho, ako sa dajú inštitúcie štátu ohnúť na ochranu páchateľov. A občan tohto štátu to zaplatí dvakrát. Najprv mu ukradnú peniaze z rozpočtu a potom dopláca na to, že nemá postavené nemocnice a diaľnice, na ktoré mu tie peniaze následne chýbajú. Keď to celé človek číta, tak sa natíska otázka na psychológiu v pozadí. Ako môže takýto systém fungovať celé roky? Kniha tam cituje spisovateľa Tomáša Janovica, ktorý povedal, že iní politici občas niečo ukradnú, popri tom, že aj niečo vybudujú. Ale títo, a teraz citujem, kradnú popri tom, že kradnú. Táto veta to presne vystihuje. Ale autori idú ešte hlbšie k voličovi. Prečo to prechádza? Odpoveďou je transakčná povaha politiky. Vládna moc hodí z času na čas omrvinku, vlaky zadarmo, vianočné príspevky a zistenie, že voličom to v podstate stačí a tie masívne kauzy im nevadia, uistilo tento politický startup v jednej kľúčovej veci. Každé vyhraté voľby fungujú ako politická práčka. Vymažu minulosť a vytvoria novú, čistú legitimitu vládnuť. Čiže keď si to celé zosumarizujeme, z tej dnešnej analýzy od Leška a Tódovej je zrejme jedno. Vôbec tu nehovoríme o nejakých náhodných zlyhaniach jednotlivcov, hovoríme o samotnom zmysle vládnutia. Tá systémová korupcia nebola chybou v programe, ona bola od prvého dňa samotným operačným systémom. Presne. A to nás na záver privádza k otázke, ktorá presahuje len jednu knihu. Musíme sa pýtať, keď sa systém nastaví tak, že zákony a prokuratúra už neslúžia na stíhanie korupcie, ale na jej legalizáciu a ochranu páchateľov, a keď napriek tomu občania vo voľbách tento systém opakovane potvrdzujú, mení sa tým samotná definícia toho, čo je zločin? Fúha, silná myšlienka. Je v takejto krajine korupcia ešte stále vnímaná ako choroba, alebo sa už potichu stala akousi neoficiálnou spoločenskou ústavou, ktorú všetci prijali ako fakt? To je tá najťažšia otázka, ktorú tento text vyvoláva. A to je presne ten moment, kedy musíme našu dnešnú analýzu ukončiť. Čísla človek počase možno zabudne, ale to poznanie o mechanizmoch moci to zostáva. Udržujme si všetci kritické myslenie, pozerajme sa pod povrch vecí a nie len na reklamné billboardy. Ďakujeme za vašu pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Dcera išla za mňa, prosím. Čo si to dovoluješ? Ty mrzká špina! Ty svinia! Tu je, prosím. One, ľaľa. Daj sem bičík. Nedám bičík. Daj sem bičík. Riť palovú. Tu je bičík, vaša milosť. Ale smelo, do toho, prosím. Prosím. Tu, tak, dobre. A trápili ste, dobre. Ja.